Sociálne siete v poslednej dobe zaplavila informácia o českom nároku na územie Královec, ktoré označuje ruskú exklavu Kaliningrad. Je to maličký kúsok Ruska, vložený medzi členskými štátmi Európskej únie a NATO, ktorý je 1200 km vzdialený od Moskvy. Česká túžba po mori a ich jedinečný zmysel pre humor vyústili do množstva vtipov. Od imaginárnej lietadlovej lodi Karel Gott cez nákladiaky so záhadným symbolom Rž, fiktívnym plynovodom Birstream až po organizovanie petície za anexiu Kaliningradu a vytvorenie symbolov a aj stránky Královeckého kraju. Všetko je to samozrejme humor, ktorý vznikol ako odpoveď na diktátorský a agresívny režim v Rusku, ktorý zapríčinil pretrvávajúcu vojnu na Ukrajine. Mohli by si však Česi uplatniť historický nárok na Královec? A prečo vlastne Rusko vlastní toto územie v súčasnosti? To všetko sa dozviete v dnešnom videu. História Kaliningradu by sa v skratke dala zhrnúť slovnou prešmičkou od Pruska do Ruska. Dejiny tohto mesta a priľahlého regiónu vieme rozdeliť do takých štyroch hlavných období. Staropruské obdobie, poľské obdobie, prusko-nemecké obdobie a ruské obdobie, ktoré trvá od konca druhej svetovej vojny až po súčasnosť. Kde ale možno nájsť v týchto obdobiach, alebo lepšie povedané príbehu Čechov? Mestu Královec alebo aj Královeckému kraju kedysi dávno predchádzala stará pruská sambíska pevnosť Tvangste. Ako môžete vidieť aj na mapke, v 13. storočí v tomto regióne žili naozaj rôznorodé pohanské klany. Medzi rokmi 1217 až 1274 sa stali obeťou viacerých ťažení a výprav križiakov, vedených predovšetkým rádom nemeckých rytierov. Cieľom križiakov bolo pokresťančiť starých Prusov. No a českému kráľovstvu v tom období vládol silný rod Přemyslovcov, spomedzi ktorých sa stal najvýznamnejším kráľ Přemysl Otakar II. No a o tom, ako sa stal jedným z najsilnejších politických hráčov svojho času, som v minulosti robila aj video, v ktorom chodím po miestach, ktoré sa mu stali osudnými, takže ak chcete vedieť o jeho osobnosti viac, určite si videjko pozrite. Přemyslovi Otakarovi II. Sa podarilo svoj vplyv rozšíriť aj do dnešného Nemecka, Rakúska, ale aj na sever Európy. A ako som už spomínala, v polovici 13. storočia sa na územia, ktoré obývali pôvodní pohanskí Prusy, začalo šíriť kresťanstvo prostredníctvom krížových výprav, ktorých sa účastnil práve aj Přemysl Otakar II. A jedna takáto pruská krížiacka výprava bola z hľadiska dnešného satirického nároku Čechov na Královec najpodstatnejšia. Toto ťaženie sa odohralo medzi rokmi 1254 až 1255. Takmer 60-tisícovej križiackej armáde zloženej z Čechov, Moravanov, Rakúšanov či Sasov velil Přemysl Otakar II. Spolu s biskupom Brunom z Olmucu, brandenburským markgrófom Otom III. A grófom Rudolfom Habsburským. V bitke pri Rudau porazili prúsky kmeň Sambianov, pričom časť sa vzdala a postúpila krst a tí, ktorí sa postavili na odpor, boli popravení. Kampaň trvala menej ako mesiac a nedaleko prúskej osady Tvangste založili nemeckí rytieri tzv. Königsberg, alebo aj Kráľovú horu, pomenovanú na počesť českého kráľa Přemysla Otakara II. Formálne mal vtedy najvyššie postavenie medzi prítomnými šľachticmi, takže to urobili na demonstráciu toho, že majú so sebou kráľa. Obdobne tak spravili aj s nedalekým Braunsbergom, ktorý bol zase s najväčšou pravdepodobnosťou pomenovaný na počesť biskupa Bruna. No a Přemyslovi sa Pobaltie z mocenského hľadiska naozaj veľmi zapáčilo. Chcel tam rozšíriť svoje kráľovstvo a tak sa sem medzi rokmi 1267 až 1268 vrátil znovu. Jeho cieľom bolo získať cirkevnú správu nad územiami a začleniť Königsberg pod Olomouckú arcidiecézu. To sa mu však nepodarilo. Najväčší protivník v európskej politike toho času narazil na odpor pápeža, ale aj ostatných konkurentov, ktorým sa zdalo, že až príliš vychyluje mocenskú rovnováhu v Európe. Přemysl sa podriadil a toto územie jemu a ani českému kráľovstvu nikdy nepatrilo. A tým skončila aj celá česká expanzia na Pobaltie. Vlastne skončila skôr, než začala. A dodnes je tento krátky príbeh vlastne jediným historickým pojitkom, ktoré ako tak spája Čechov s týmto územím. Vývoj tohto mesta a komplikované mocenské výmeny vplyvu však pokračovali aj po Přemyslovi Otakarovi. Königsberg zostal v správe rádu nemeckých rytierov, pretože si tam utvorili aj suverénny štát, no a potom sa ho zmocnilo Poľské kráľovstvo.
a v polovici 16. storočia sa stal centrálnou časťou novovzniknutého pruského vojvodstva, ktoré vzniklo, dalo by sa povedať, z vôle Poľsko-Litovského kráľovstva. Táto bábková rola mu však dlho nezostala. A netrvalo dlho a Prúsko sa totálne oslobodilo a z Königsbergu sa stalo mesto, v ktorom bol korunovaný prvý prúsky kráľ a koncom 19. storočia sa Prúsko stalo dominantnou silou v rámci zjednotenia Nemecka. Vzniklo samostatné nemecké cisárstvo, ktoré malo federatívny charakter a Prúsko bolo jeho súčasťou, pričom tak trochu zatieňovalo zvyšok ríše. Na začiatku 20. storočia patril Königsberg stále do provincie Východné Prúsko, jeho populácia bola prevažne nemecká, ale žila tam aj početná poľsko-litovská menšina. Potom, čo Nemecko prehralo prvú svetovú vojnu, Versajská mierová zmluva určovala ako jednu zo sankcií aj územné zmeny. Utvoril sa tzv. Gdaňský koridor, ktorým Poľsko získalo prístup k moru a z východného Pruska, v ktorom sa nachádzal Königsberg, zostala exkláva oddelená od zvyšku Demokratickej Weimarskej republiky, ktorá nahradila predchádzajúce nemecké cisárstvo. Exkláva je pojem z medzinárodného práva a označuje časť vlastného územia, ktoré sa nachádza na území, ktoré je úplne obklopené územím cudzieho štátu alebo štátov. Vzhľadom na izolovanú geografickú situáciu Königsbergu po prvej svetovej vojne, nemecká vláda podporovala množstvo infraštruktúrnych projektov v tejto lokalite. V roku 1939 Hitler napadol Poľsko a začala druhá svetová vojna. Obnovil vtedy aj priame spojenie medzi východným Pruskom a zvyškom Nemecka, no trvalo to pomerne krátko. Po brutálnych bojoch medzi Sovietským zväzom a nacistami zvíťazil napokon Stalin a Sovieti obsadili celý región. Po vojne si Stalin Königsberg plánoval ponechať už navždy. Pre Sovietský zväz by to bol celoročne nezamrzajúci prístav s úžasnou polohou. A tak si na postupimskej konferencii vydobil, aby bolo Severné Prúsko vrátane Königsbergu pripojené k Sovietskému zväzu. Stalin svoj nárok na Königsberg a tento región samozrejme obhajoval aj takým tvrdením, že toto územie historicky aj tak vždy obývali Slovania a preto im patrí. V roku 1946 bol Königsberg premenovaný na Kaliningrad podľa bývalého bolševického revolucionára Michaila Kalinina a z celého regiónu sa stala Kaliningradská oblasť Sovietskeho zväzu a neskôr Ruskej federácie. Počas 7 desaťročí trvajúcej sovietskej a ruskej nadvlády prešiel Kaliningrad totálnou transformáciou. Sprvu došlo k etnickému prečisteniu. V roku 1939 žilo v regióne viac ako 1 milión Nemcov a o 20 rokov na to už 77% miestneho obyvateľstva tvorili Rusi. Nemci buď zomerli vo vojne, alebo ich vyhnali, odsunuli a región reosídlili nanovo Rusmi. Predvojnové budovy buď zničila vojna, alebo ich dodatočne zbúrali a nahradili klasickou sovietskou výstavbou. Nádherným príkladom bol chátrajúci, no veľkolepý zámok Königsberg. V roku 1968 ho vyhodili do vzduchu a v blízkosti jeho základov postavili dom Sovietov, prezývaný aj ako Oblúda. Kaliningrad pretransformovali tak, aby zanikli všetky spomienky na jeho nemeckú či pruskú minulosť, a to aj napriek protestom intelektuálov. A aký význam má Kaliningrad dnes? No, ide o malé, ekologicky poškodené územie, ktoré je populáciou o trochu menšie ako Bratislava. Tejto najzápadnejšej časti Ruska dominuje vojenský priemysel, ich dôležitou vojenskou základňou, ale aj priemyselným a obchodným prístavom. Je domovom ruskej baltskej flotily, ktorá by v prípade potreby mohla pokojne blokovať prístup do Fínskeho zálivu. Nachádzajú sa tu ruské vojenské inštalácie, ktoré Rusko už niekoľkokrát v minulosti pravidelne rozmiestňovalo a ktorými aj niekoľkokrát otvorene hrozilo. Ide o komplex taktických balistických rakiet Iskander s dosahom 400 km, pričom môžu niesť aj jadrové hlavice. Veľmi napätým územím v tomto regióne sa stala aj tzv. Suvalská kapsa alebo aj Suvalský koridor, ktorý je jediným miestom, ktorý spája pobaltské štáty s Poľskom a zvyškom NATO a zároveň aj Kaliningrad s Bieloruskom a Ruskom. Západní bezpečnostní experti považujú Suvalský koridor za jedno z najnebezpečnejších
najnebezpečnejších miest sveta z hľadiska možnosti vzniku ozbrojeného konfliktu medzi veľmocami. Medzi Kaliningradčami však pretrváva určitý záujem o nemecké dedičstvo tohto mesta. V minulosti prebiehali opakované výzvy na obnovu stredovekého hradu Königsberg a zbúranie domu Sovietov. No, prieskumy verejnej mienky však opakovane ukazujú aj na silné väzby na zvyšok Ruska. Tento región má jedinečnú históriu a geopolitickú polohu, no transformácia z Pruska na Rusko zdá sa prebehla dôkladne. No a český nárok na toto územie samozrejme nemá žiadne opodstatnenie. Ide iba o absurdný humor, ktorý sa snaží podrývať zvrátenú Putinovú logiku, ktorú používa pri anexii území Ukrajiny. Ak by sa z tohto mal stať všeobecný princíp, tak potom by mohli začať Česi a Slováci fantazírovať o africkom Madagaskare, Togu, či časti Ukrajiny, alebo dokonca aj ruskom Kaliningrade. A nechcíme prosím vedieť, kto všetko by začal fantazírovať o našich územiach. Ako náhle začneme uvažovať v tejto rovine, že čo sa stalo pred 100-700 rokmi a kto tu bol prvý, tak to môžeme rovno všetko zabaliť. Aj z tohto dôvodu tu máme medzinárodné právo, ktoré definuje nedotknuteľnosť hraníc jednotlivých štátov a ktoré sa snaží predchádzať tomu, aby dochádzalo k aktom agresie, ktorej obeťou je v týchto dňoch náš východný sused Ukrajina. Humor bol vždy úžasným nástrojom proti akémukoľvek útlaku či totalite. Je to forma jednoduchej neposlušnosti, do ktorej sa môže slobodne zapojiť každý. Meradlom slobodnej spoločnosti je aj to, do akej miery daná spoločnosť umožňuje výsmech. A fakt, že na ruskej strane sa niekoho český kráľovec či kráľovecký kraj dotkol natoľko, že sa nad tým zavzdušňuje či rozčuluje, je azda dostatočným dôkazom stavu súčasného Ruska. A čo si myslíte o tejto téme vy? Ak máte niečo zaujímavé či dokonca vtipné, budem rada, ak mi to napíšete dolu do komentárov. A nezabudnite, ak sa vám toto video páčilo, tak pomôžte tomuto kanálu rásť a vidíme sa na budúce.